Tak ešte teraz návštevníci, ktorí tu nás na Bojnickom zámku, ktorý je národnou kultúrnou pamiatkou a zraditeľom Slovenského národného múzea. Ako dobre vieme, tak Bojnický zámok patrí k tým najstarším a najvýznamnejším pamiatkám na Slovensku. On stojí na travertnom kope nad mestom, ktoré časť ste mali možnosť vidieť napríklad aj na prvom nádvorí. Jeho prvá písomná zmienka pochádza z roku 1113 z Oborskej listiny. Práve v tomto období stalo ešte drevené hradisko, ktoré bolo potom v priebehu 13. storočia prestavené na kamenný hrad. No a práve v tomto 13. storočí bola celá Prievická kotlina, vrátane bojníc, majetkom rodu Hont Poznanovcov, teda prvých šlachtických majiteľov Bojnického hradu. A potom následne ďalšie známe mená, ktorým Bojnický hrad patril, boli napríklad Matúš Čak Trenčiansky, kráľ Matej Korvín s Jánom či bohatý rod Turzovcov. Však potom po vymretí Turzovcov Bojnické pánstvo do vlastnosti Palfiovci, zároveň poslední šlachtickí majitelia. No a my v tejto prvej miestnosti aspoň časť z nich na tých portrétoch môžeme aj vidieť, tak pri tých vstupných dverách vľavo je to Pavol Pálfi, uhorský palatín, teda úplne prvý majiteľ. Vpravo je to jeho manželka Františka Pálfiová. Ona po smrti svojho manžela presadila prísnu rekatolizáciu na svojom pánstve. Vybudol svoj kaplnku, sa neskôr ešte pozrieme. No a v ďalekej Prievidzi založila kláštor spolu s kostolom pre verbiaristov. Potom na tom portréte oproti po mojej pravici vidíme srbského generála Jana Pálfiho. No on je pre nás zaujímavý tým, že to bol pradedo toho posledného šlachtického majiteľa, ktorému vďačím tú poslednú neologickú prestavbu. No a práve jeho portrét máme sedieť medzi oknami vpravo. Grof Pálfi bol vyštudovaný právnik, on hovoril až 7 jazykov. No zároveň bol aj vášnivým cestovateľom a zberateľom umenia. No a my z jeho zbierok počas našej premiérky ešte uvidíme.
Nachádzame sa v obrazárni a pôvodné zariadenie z čias Grofa sa nám v tejto miestnosti zachovalo v podobe obloženia stien aj stropu, ktoré je v tejto miestnosti vyrobené z dreva orechového, s prvkami intarzie s rastlinnými motívmi. Pôvodné ešte ako vytrážené okno, ktoré môžete vidieť oproti mne, na ňom sú zobrazné 4 osoby, ktoré sa šli po libu. Toto vytrážené okno kúpil Grof Palfi na jednej z aukcií v Paríži v roku 1900. No a keď sa nachádzame v obrazárni, tak tie obrazy, ktoré tu vidíme, tak tie predstavujú hodnotnú ukážku nášho zbierkového fondu, ale tak, ako to vyzeral samotný Grof
obrazy pochádzajú zo 16. až 19. storočia a sú zobrazené náboženské motívy, krajinomalby či figurálne kompozície. Tým najstarším obrazom u nás v obrazárni je teda tým globusom. Ten obraz je 16. storočia a má názov Plenie pasy. Jó, húzós. Nachádzame sa v jedálni a charakter tejto miesta sa odčias brucha výrazne nezmenil. Teda ich zahraničí už tu bola jedáleň. Jediné pôvodné, čo tam dodnes zachovalo, je ten drevom obložený pozub s emailovou mrežou, ktorú vytvoril viedenský. My tieto jedálne na stienách vidíme obraz z 19. storočia. Nové základy, najväčším obrazom v Chorine 19. storočia predstavujú aj tri svetadiery. A to Afriku a Európu. No a potom my v tejto miestnosti vidíme ešte aj hodiny. Je najstarší, ktoré naše múzeum vlastní, na tom stolíku vpravo vstupnej dverí. 17. storočia z Nemecka a majú podobu Madony s Ježišom v náručí. Ako hodinová ručička slúžilo to Madone žezlo. No a ona má na korunke 12 rímskych číslic. Korunka sa otáčala a tým pádom oni ukazovali len celé hodiny, takže žiadne minúty a No, to také chlapy, no, aby nosili. Tam také hezké za miláčik. No. Je výhodno. Nachádzame sa v Zlatej sále, najkrajšej mieste na Kolínskom zámku. Na svoj názov získalo dny od stropu, ktorý vyrezaný z borovicového dreva aj zdobený zlatom. To listkové zlato sa vyrábalo zo zlata, ktoré sa rozvalcovalo, možno sa rozkúpalo
zapalo medzi kožami úplne priesvitnú fóliu. Hovorí sa, že z neho ducháta je možné počuť aj s koňom. Ďalej v tom strope vidíme aj 183 tváričiek anielov a každá z nich má niečný výraz. Potom ten stred nám vyplňajú medailný aniel, ktorý drží erebro opijovcov, jeleniov a zvolených kolesí. Lebo jeho slova napísajú nejakom tempo, čo bolo životné kredo, duchopálky, a v príklade znamená, že to má svoj čas. No a taktiež tam vidíme aj 2 roky, teda rok narodenia a rok úmrtia, posledného chlapského majiteľa bol. Pálky v roku 1907 objednalo firmy Colli Coffee a trochu, ktorú udiel v akadémii, krásny pomeník. Máme teraz po tých najstarších schodoch na Vojenskom zámku. Máme, sa presunieme na 4. nádvorie. Vyšnem sa to. Vyšnem. Right.
je najmenšia, najstaršia nádvorie na Voľníckom zámku. Túto studňu, ktorú vidíme, tak pohodili v 16. storočí. Ona je hlboká 26 metrov. No na jedne je ukončená jaskyňou. Tá je súčasťou našej prehliadkovej trasy, takže my sa neskôr ešte pozrieme. No ale teraz budeme vstúpať na 3 poschodia Stredného hradu a tak si pozrieme tie zachované neogonické interiéry z tej poslednej prestavby. Tak vás poprosím. Ďakujeme. Anička, poďte. Stredného hradu. Na celom prvom poschodí obloženie stien aj stropov, vyrobené z dreva červeného smreku. My sa nachádzame konkrétne v modrom salóne, ako môžeme vidieť podľa výmarby stien, kde medzi rastlými rozvilinami vidíme polpostavy známych či menej známych, stredovekých šľachticov a kráľov, či polpostavy neznámych rytierov. No takým dominantným v tejto miestnosti je ten strop, v ktorom je osných 144 zlatených hviezdic a pomedzne aj 3 erby. Najbližšie ku schodom je to erb rodu Pálfiovcov s jeleňom a zlomeným kolesom. Erb bližšie k oknu s havranom a polmesiacom patril Matejovi Korvínovi. No a ten posledný erb delený na 4 polia s lukmi a s jednorožcem patril Zápolským. A teda všetky 3 rody boli niekedy v minulosti majiteľmi Voľníckeho hradu a panstva. No a potom ešte nakoniec, o týchto 3 psíkoch na zábradlí sa hovorí, že oni predstavujú 3 ľudské charaktery. Tak vy si môžete vybrať jedného, ktorý sa vám najviac páči, a ja potom poviem, ktorý je ktorý. No dobre, tak ak máme, tak úplne vľavo je nezbedník, v strede je to inteligent a úplne vpravo je špekulant. Dobre, my teraz si tú skúpolku popri umývárni prejdeme do veľkej siene.
veľká sieň z loď spálňuje obývacej časti, presne tak, ako to bývalo bežné v stredoveku. To posteľ, ktorú vidíme, tak to je vyvýšená kvôli tomu, že chlap sa v zimných mesiacoch držal pri zemi, tak aby im bolo teplejšie. No tá posteľ sa niekomu môže zdať krátka, no teda v skutočnosti má dĺžku 2 metre a 35 cm. Je to teda optický chlám, ktorý je spôsobený tou neprimeranou výškou tej postele. Ďalej, pod tým schodíkom po stranách vidíme ešte aj 2 truhlice, ktoré kúpil samotný grof Pálfy. No a na nich je podoba bojnického zámku pred a počas poslednej prestavby. Grof vykúpil za 52 zlatých. Vyniem ešte bolo veľa či málo, a tak na porovnanie slúžka por. A keď bola plne naložená, tak jej vážila okolo 4 kg. Vidíme aj prenosný nautický oltárik, ktorý si pánstvo brávalo taktiež na cestí. Sono state prese sculture fatte in Sicilia. Possono fare 2 video. Slúžila ako prípravňa jedál. Z kuchyne, ktorá bola umiestnená pod nami, sa dopravovalo jedlo pomocou výťahu, ktorý bol na ručný pohon a bol umiestnený za týmto otvorenými dverami. A tu sa servírovalo, potom sa roznášalo hotúcku pánstvu. No a úplne poslednou miestnosťou na prvom poschodne mramorová sieň na svoj názov získala obviny od podlahy, ktoré je vyrobené zo žltého a čierneho mramoru pre rybých šupín. Rybie šupiny predstavujú prosperitu a šťastie. Ďalej v tej miestnosti budete mať možnosť vidieť aj stôl, ktorý pochádza z Japonska, je zavedený prírodnou perleťou. Okolo neho sú stoličky z pôdy z grofa Pálfyho, no a na strope potom vysí luster z povestného benátskeho skla. No a jaký tu máš chládok? Obloženie stien aj stropov, vyrobené z dreva dubového. Toto druhé poschodie je skutočne rovnako ako to prvé, takže my sa opäť nachádzame v zelenom salóniku, ako môžeme vidieť tu na stien. Potom aj ten nábytok, ktorý vidíme do poschodí, tak je prevažne neogotický, teda z druhej polovici 19. storočia. Malé výnimkou sú tie 3 rezačné kreslá do 16. storočia, pôvodný zbierok grofa Pálfyho, a patria medzi najstaršie nábytok zbierok našho múzea. No my teraz cez úzkú chodbu opäť prejdeme do veľkej stiene, ale ešte predtým po pravej strane uvidíme 2 miestnosti.
Tá prvá v minulosti slúžila ako prezlikareň alebo šatňa, no tá druhá ako umýváreň. A práve v nej v pravom rohu potom môžete vidieť poslednú zachovanú toaletu na polci. Na prvom poschodí tak aj tu je zložil spálňové obývacej časti, akurát s tým rozdielom, že tu je drevená prepašková stena. V najspodnej časti vidíme ešte aj mýtické zvieratá. Oni údajne predstavujú 6 zo 7 ľudských kresťanských hriechov. No ten 7. hriech posledný, tak údajne predstavuje postel za prepaškou. Potom ešte mali vlastne v tejto miestnosti, tak predstavuje Kristov rodostúpia starého zákona. A tu sa nám vydarí ďalšia legenda, ktorá sa spája s predstavou Bojnického zámku. Hovorí sa, že grof Pálfy predstavoval Bojnický zámok kvôli kontese, do ktorého zamiloval počas diocéz vo Francúzsku. On chcel vytvoriť nejaké sídlo, ktoré bolo vhodné postavenia. No tak on s tou predstavou aj začal. Možno trvala veľmi dlho, bolo to až 22 rokov. Tej kontese to čakať nechcelo. On sa vydala za iného a predpokladáme, že aj za mladšieho. Grof sa už viac neoženil, zomrel sám a bezdetný. No na znak smútku dal na východnej veži oslistrňovú korunu, ktorú my tam môžeme vidieť dodnes. Tak potom, keď zamku vidíme, tak si ešte kľudne môžete pozrieť. Tento porodnícky salón získal svoj názov podľa výmarby stien, lebo bolo obľúbenou zábavou šlachty v stredoveku a preto sa často dostalo na výmarby interiérov. Potom na druhom poschodí bolo ukončenie výťahovej šachty, teda do týchto priestorov sa dostalo na vysia iných robená na milosti na pitie vína, pričom objem každého jedného z nich bol až 5 litrov. Na úplne poslednou miestnosťou na druhom poschodí je ergová sieň. Na strope v strede uvidíme Pálfiov sol a takže opäť si miesto môžete pozrieť. Vás poprosím, otočíme. Vidíme ešte jedno poschodí.
Tretie poschodie rytierská sieťa bola predstavená z pôvodnej pozorovateľnej, si najvyššie položné miesto na hrade. Takéto miestnosti v minulosti slúžili na simulovanie rytierska vo šermiacich zápasov. A pretože dnes v tejto miestnosti môžeme vidieť aj brdenie, toto je kopia z 20. storočia, no ale takto nejako chodívali rytieri do boja v 15. storočí. Potom aj tie chladné zbrane, ktoré vidíme na stenách, to sú opäť z 15. storočia. No a chladné sú pretože sú kovové. No a v 11. roku vidíme ešte aj luster, on sa v strede skladá z kríža a okolo neho sú dve písmená gréckej abecedy. Alfa a omega, čo v náboženskej symbolike znamená začiatok a koniec. Do ukončnej dominátor znamená olej. No a pôvodne podľa vykonávateľov kostolnej vole grofa Páltimo mali tradičnú luster umiestniť v rodinnej hrobke, na samou chvíľu ešte pozrieme. A teda ešte pred nimi vidíme o pár metrov vyššie, prejdeme sa pomedzi dve veže Bojnického zámku. Po ľavej strane uvidíme výstavu nábytku z 19. storočia a po pravej strane výhľada Bojnice a Prievidzu.
Dobre, ja som tam nejšie. V tomto strednom sarkofágu je pochovaný grof Jan Pálffy, ktorý zomrel 2. júna roku 1908 vo Viedni ako najbohatší občan Rakúsko-Uhorska. Bol pochovaný tak, ako si žiadal vo svojej poslednej vôli, a teda v Vojnickom zámku za svetla sviec vodne jeho postaveniu. Potom po strane sú pochovaní jeho rodičia, matka Natália Rhne Erdoldy a otec František Alois. Vo predsední hrobky v tom sarkofágu, ak ste si ho všimli, tak tam je pokojný triansky biskup Tomáš Pálffy. To bol rodinný predok grofa Pálffyho, ktorého som veľmi vážil a chcel ho mať pochovaného priamo tu na Vojnickom zámku. No lenže rodina grofa Pálffy nedodržala jeho závet a teda to samotné rozloženie sarkofágov v hrobke. Pôvodne podľa závetu mal byť v strede hrobky pochovaný Tomáš Pálffy, no a po strane mal byť pochovaný samotný grof s jeho matkou. O jeho otcovi nebola v závete žiadna zmienka. Bolo to zrejme z toho dôvodu, že František Alois viac míňal, ako si mohol dovoliť. A teda len so svojím otcom nemal úplne najlepšie vzťahy. No ďalej si grof Pálffy želal do Vojnický zámok sprístupnený všetkým jeho záujemcom, aby všetky jeho zbierky zostali na svojich pôvodných miestach. No ale v tomto bode ho rodina nerešpektovala a veľmi veľa z jeho zbierok predala. Nakoniec predala aj samotný Vojnický zámok. A to konkrétne v roku 1939, kedy ho kúpila obuvnícka firma Baťa za 14 miliónov korún. V tejto firme Vojnický zámok slúžil ako sklady, administratívna budova či internát Baťovej školy. No lenže potom po druhej svetovej vojne kvôli Benešovým dekrétom ich majetok pripadol štátu, zaďme zámok v štátnom vlastníctve, no my tu od roku 1950 máme zriadené múzeum, ktoré je súčasťou Slovenského národného múzea. My teraz prejdeme cez francúzsky park, na jeho konci zabočíme doľava a Nechce si to pozrieť? Máte na schválenie. To je posledné už. Dobre, ale tak nemôžeme letieť, spadnem aj ja. Čo, potrebujeme si to urobiť? Ja nechcem pozerať, kde sa dá. Jaskyni si nikdy nebola. Niečo teraz si žiadne.
Tak ja ani nejdem, Pozor, poďte sem. A čo robíte? Čo dá? Taďal sa ide, taďal tu sa vychádza. Jediný možný zvuk bol práve cez túto studňu. Som ale možnosť vidieť na náboj. Jaskyňa bola zasypaná, no objavená aj pri poslednej geologickej prestavbe. Na prvýkrát bola verejnosti sprístupnená v roku 1967 po vykopáni prístupových vodieb. Naša jaskyňa je 6 metrov vysoká, 22 metrov široká, celoročnou stálou teplotou 8 metrov. V tomto okruhu sa nachádzajú ešte aj dve jazierka, ktoré v niektorých miestach dosahujú okolo 9 metrov. Bude sušeje, to je zvíčasť. To voda, voda rasova. Ešte tam máš také malé jazierko, ale to je slepá ulica. Takže tam má naspäť. Vieš? Ja už som tam bol. Vieš? Biztos, hogy itt egy ilyen ennyi áldozatja van, meg egy 50-100 méter alatt vannak, akkor egységek.
No, to je duch. To tam niekto hodil dielobuch. Alebo mohol to byť aj blesk. A tu, poď sem, vynechal si toto modré. Myslel, že je to opička, to je vtáčik taký. No, má nějak. To má opička. Ty jsou krásný. To je velká máma. To je máma. Koupili krásnou fotku. A s tím zámkom. Tak mi pobět. Ara. Ara, si to ty? Ara. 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 Tu Aru si niekto adoptoval a uviedli celé meno. Ara? To je tá, čo som ja naučila. Ara. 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 Ara? Ara? Ara. Ara. Ara.
Kakadutý. Modráky. A ten chochol čo má? Kariána. Je škorec nádherný. To je asi máma a co? Tady listoček. Lilinka, nejdeme dole. Oliver, co tam pláva? Co tam je? Niečo je, čo to je?